Vážení a milí, vítame vás v novej dekáde, opäť pri počúvaní podcastu Kiko v novom roku 2020. Sme radi, že ste vám a nám vašu priazeň zanechali opäť aj v tomto roku. No a nový rok rozbehneme aj zaujímavými novinkami, a to najmä tými, ktoré sa odohrali v anglickej Premier League ešte tesne pred oh, novým rokom, ešte počas sviatkov, vlastne ktoré sa aj dejú a sú aktuálnymi aj v týchto dňoch. Pozrieme sa na to, akými trenerskými zmenami prešli jednotlivé týmy, no najmä tie týmy, o ktorých sa hovorilo najviac, a to či už Everton, samozrejme Tottenham alebo Arsenal, zabudneme aj trošku do trenerskej zmeny a výbornej fazóny vo Watforde a pozrieme sa aj na to, čo sa odohralo vo Vezdeme a ktorá staronová tvár sa tam opäť objavila na lavičke tohto londýnskeho veľkoklubu. No a samozrejme, nechajte si ujsť aj ďalšie zaujímavé časti, ktoré vám prinesieme aj v tomto roku. Pevne veríme, že budú zverejňované pravidelné, nahrávané pravidelne a že ich budete určite poctivo počúvať, lajkovať, zdieľať. Budeme za to veľmi radi a bude nás to motivovať do ďalšej práce. Takže dnes Premier League špeciál, poďme na ňo. Poďme na ňo a začneme v Liverpoole, aspoň teda v tom menšom klube tentokrát, ako si spomínal, začneme v Evertone. To Fizu veľmi zaujímavú zmenu na manažerskej pozícii, na pozícii trénera, keď angažovali veľa skúseného 60-ročného Taliana Karla Ancelottiho chlapíka, ktorý kam prišiel, tak v podstate minimálne niečo vyhral. Je to pre mňa osobne nečakané, že takýto tréner, samozrejme vlákavá láka, premiérlik to je jedna vec, ale že práve Everton, no, no stalo sa. Čo od Dančeloty očakať, to je asi väčší dôraz na taktiku, na nejakú, povedzme, aspoň z pohľadu hráčov a väčší dôraz na to, aby dodržovali tie taktické pokyny. Asi sa nedá očakávať nejaký heavy metal futbal alebo nejaká revolúcia. Vo futbale Ancelotti si ide väčšinou to svoje. Iba v skratke poviem, že tento chlapík vyhral, ak dobre počítam, 4-krát Taliansku ligu, raz Premier League z Chelsea, jeden titul z Paris Saint-Germain, jeden titul s Bayernom. Vlastne jediný klub, kde nevyhral domácu súťaž, bol madridský Real, s ktorým ale zase vyhral napríklad Ligu majstrov. No a od toho, ako nastúpil na lavičku Toffís tak si myslím, že tie výsledky išli pomerne slušne hore. Je vlastne jediná prehra a to na Manchester City 1-2 v poslednom zápase hranom na Nový rok. Takže to asi nie je žiadna hamba. Everton potreboval tú zmenu. Predchádzajúci manažér, ktorým bol Portugalčan Marco Silva, tak to už mal veľmi dlhodobo nahnuté, stále sa hovorilo o tom, kedy príde jeho čas, kedy ho odvolajú, tak sa stalo. No a Everton aktuálne po 21 kolách na 11. mieste má stále kontakt s tými týmami nad sebou, má stále kontakt na tie miesta zaručujúce európske poháry, takže Ancelotti má na čom pracovať. A čo o tým má na čom pracovať? Ono, mňa tak trošku prekvapili tie vyjadrenia niektorých fanúšikov po poslednom pohárovom zápase v FA Cup, v ktorom nakoniec futbalisti Evertonu prehrali s Liverpoolom a vypadli. O, prekvapili ma v tom, že viacero fanúšikov sa vyjadrilo, že v tomto období je mi až niekedy možno hambou byť fanúšikom Evertonu, že takto sa trápi, takto byť nepresvedčivý a máme takýmto štýlom prehrať zápas s Liverpoolom. Pričom keď som tak počku po ten zápas sledoval, keď som videl aj neskôršie nejaké vyjadrenia, hodnotenia, nejaké tie štatistiky a tak ďalej, tak Everton vôbec nebol fackovacím pánakom. Ono všetkých najviac bolelo to, že Liverpool vlastne zvíťazil s B tímom v podstate a dokázal poraziť Everton. No a je to tak, jediná aká taká pohárová účasť sa už skončila Everton sa aktuálne s 25 bodmi v strede tabuľky anglické Premier League musí už obzerať možno skôr za seba. Predsa len tá zóna zostupu nie je ďaleko, je to iba 5 bodov, čo nie až tak veľa. A v ich podaní tá séria vlastne zápasov bez prehry, ktorá sa skončila až tou poslednou prehrou proti Manchester City, bola celkom fajn, bola príjemnou zmenou a príjemným oživením. Samozrejme, Marco Silva už, portugalský tréner, musel skončiť na lavičke Evertonu, to sa už skôr žiadalo. Vedenie tohto klubu síce hovorilo, že nechce dávať najavo, že urobilo chybu jeho angažovaní, chcelo mu pôvodne ešte dať nejaký ten čas a počkať do prestupového obdobia teraz v zime, ale tie posledné týždne a to, že sa Everton nachádzal už takmer aj v zóne zostupu, už bolo pre nich prakticky neúnosné, aj pre fanušikov, aj v podstate pre hráčov, aj pre samotného trénera a musel odísť. No a Carlo Ancelotti to je meno, s ktorým ja si myslím, že sa až tak nepočítalo. Meno, ktoré môže tento klub strápenia vykúpiť, meno, ktoré nutene odišlo taktiež po veľkom trápení sa z Neapolu, kde mimochodom medzičasom nastúpil Gennaro Gattuso a síce Neapol medzičasom už konečne v lige vyhral, ale myslím si, že Gattuso taktiež nie je mužom, ktorý tento klub dokáže spasiť medzičasom a v Neapole sú výraznejšie a obšie problémy. Ale späť k Tofis, tý sa teda bodovo trošku vytiahli, môžu pomaličky, ale isto poškúľovať aspoň po futbalovej Európe, po Európskej lige. No, ono tá stredná časť tabuľky anglické Premier League je neuveriteľne nabitá od Manchester United, ktorý má 31 bodov, po predposledný Watford, ktorý má 19, vlastne 12 bodový rozdiel. Dajme si tomu nejakých 4-5 týždňov všetko môže vyzerať úplne inak pre každý jeden klub. Tak hneď tá sezóna vyzerá lepšie. No a Everton tam je samozrejme aj otázne, ako sa prípadne tento klub posilní, čo sa napríklad týka aj tohto zimného prestupového obdobia. Boli tam už nejaké tie mierne zmienky o možných posilách. Hovorí sa o tom, že Karlo Ancelotti aj osobnosť by mohol mať silné meno pri angažovaní hráčov, aj čo sa týka aj len hostovania, aspoň trošku ušetriť nejaké to euričko, nejakú tú libru, ktorých bolo mimochodom počas leta investovaných až až cez teda takmer 120 miliónov eur počas leta, ktoré boli minuté, príchody Mojzelke na Alexa Juviho, Andreu Gomeša či oh, Fabiana Delfa. To sú mená, ktoré rozhodne stoja za zmienku, a ktoré by v tomto týme mali pri pohľade na tabuľku anglickej Premier League byť určite podstatne vyššie. Teraz sa práve dívam na tie posledné správy ohľadom toho, koho by vraj mal lákať Ancelotti, sú to rôzne drby, špekulácie, ale spomínajú sa mňa ako Jany Karasko, ktorý aktuálne hrá v Číne, spomína sa jeho bývalý zverejnec James Rodriguez, ale to by asi prichádzalo v úvahu až v lete, keďže v reále, no, zase kto vie, predsa len nie je tam zase takým stabilným hráčom. Spomína sa taktiež, že ďalší jeho bývalý zverejnec Incíne, ktorému myslím končí zmluva, je na to myslím rovnako ako aj Dries Mertens. No a z tých ďalších mien, ktoré mi tu vyskakujú, tak sa ešte taktiež, no, ešte sa spomína Adrien Rabio. Takže zaujímavé mená, ostatne Ancelotti asi zvyknutý na to, že pôsobil v top tímoch a zase Everton aj pod Markom Silvom sa nebál ponúknuť tomuto manažerovi väčšie finančné prostriedky, tak asi počíta s tým, že ten balík, ktorý dostane už v zime k dispozícii, bude väčší a tak prečo nesiahnuť po nejakom známejšom mene. Nie, že by ostatné mene na súpiske Evertonu neboli dosť kvalitné, ale je nutné podotknúť, že Marko Silva mal aj trošku smolu. Smolu, na ktorú sa už samozrejme nedalo vyhovárať, ale on sa na to ani sám nevyhováral. Ale predsa len z tých posiel, ktoré prišli, bolo ich vlastne tých väčších asi 5 až 3, sa nakoniec zranili a boli dlhodobo mimo hry. Alex Zivoby je momentálne mimo pre natrhnutý ves. Andre Gomeš, ten je mimo kvôli zranenému členku. No a Jean-Philippe Gbamin posiela z nemeckého Mainzu taktiež mimo hry a taktiež pre problémy so stehnom, ale to bolo už podstatne krátkodobejšie zranenie. Naozaj to, a tí, o ktorých sa tento klub a tento tým mali opierať, sa bohužiaľ dostali do situácie, kedy neboli schopní zasahovať do zápasov, kedy fanúšikovia sa nemohli radovať z hry, kedy tréneri sa musia obzerať po zostave bez nich. Ale vidíte, Karlovi mi sa to darí. Karlo Ačeloti vie, ako to má urobiť a ako na to, ako doviesť svoj tým aj bez týchto k víťazstvu. No a vyzerá to tak, že možno vie nájsť aj v tomto týme ten správny recept na to, ako dosiahnuť tie vyššie priečky, ako dosiahnuť víťazstva, len to bude chcieť trošku viac trpezlivosti. Ono, ak si vezmeme do úvahy aj to, že Everton síce prehral v podstate s Bečkom Liverpoolu, pre fanúšikov to zhambujúce. OK, fajn. Na druhej strane Liverpool, tam je teraz taká charizma, taká sila v tom týme, taký hype v šatni, že tam s tým Bečkom by možno ešte aj Citizens boli schopní prehrať. To je jedna vec. A druhou vecou je aj to, že Everton zlepšil svoje výkony a to sa myslím, že potvrdilo možno aj v zápase proti Manchesteru City. Sice prehra 2-1, ale oproti tým posledným predošlým mesiacom, aké tam boli prehry, aké tam boli výsledky, sú to oveľa vyrovnanejšie zápasy. Výhra vonku proti Newcastle, testná prehra s Manchesteru City. Aj s tým bečkom Liverpoolu prehrať 1-0 vo vyrovnanom zápase. Ja si myslím, že je proste fajn. A s istým postupom času tam je nejaká nádej, že by to Carlo Ancelotti všetko mohol nejak dať do poriadku a tie výsledky by mohli prísť. Ak Everton chce pomýšľať na pohárové priečky, tak musí zvládnuť najbližšie obdobie, ktoré trvá v podstate od polky januára do takmer konca februára. Tam totiž prichádzajú tie pre nich kľúčové zápasy s týmami, s ktorými proste musí bodovať, ak chce v tabuľke posúvať vyššie. To sú týmy ako Brighton, West Ham, Newcastle, Watford, Crystal Palace. Potom naopak od konca februára až vlastne do polky apríla tam sú veľmi ťažké zápasy za sebou. Arsenal, United, Chelsea, Liverpool, potom vonku Nováčik z Norwichu a potom je tam Leicester Tottenham. Takže vlastne až na Norwich, samé top týmy, tam sa zase ukáže naopak ako na tom skutočne Everton je v porovnání s tou absolútnou špičkou, ktorá práve jeho priamo konkurenciou o tie pohárové miestenky. No, čo čakať? Ja si myslím, že Everton skončí v tej vrchnej časti tabulky, ale neverím, že sa prebuje do pohárovej Európy. Očakávam tak 7-8 miesto. Či sa bude míliť, to si zhodnotíme asi až po sezóne hovorím, ak, k nevyťaží z tých najbližších, ak dobre počítam, piatich zápasov, dajme tomu 10-11 bodov, tak, tak to bude asi skôr sklamanie pre všetkých priaznivcov tofís. Tie na dôležitejšie chvíle ešte len prídu a prídu v najbližších týždňoch, až potom e, si myslím, že bude vhodná chvíľa pre fanúšikov sa hambiť za svoj tým alebo sa s ním radovať a tešiť. Každopádne Karlo Ancelotti teda vymenil Silvu na lavičke Evertonu, Sám povedal, že sa vlastne z tej zmeny celkom teší, že je to pre ňo výzva vytiahnuť tento klub vyššie a e, za kulisy sa vyjadroval, že má určite smelé plány do najbližších či už mesiacov alebo rokov a najmä sezón a pravdepodobne až najbližšie leto. Ak bude mať stále dôveru vedenia, ak bude na lavičke tohto klubu, ak sa dočka postupového obdobia a ak bude ochotný Everton opäť, tak. E, celkom mohutne investovať, tak si myslím, že to leto môže byť nejakou odpovedou odpoveďou na možné potenciálne úmysly tohto klubu, ktorý už si odsúhlasil v podstate výstavbu nového štadiona, krásneho štadiona, ktorý má byť nad zálivom v zátoke pri ako sa to povie po slovensky, to, kde sa vykladajú lode. Prístav. Prístav, áno. <laughs> Napadlo by port. No. Uh, tak pri prístave v Liverpoole. Uh, Sice ja som inak uh, rád sa venujem infraštruktúre a takýmto záležitostiam. Ja som veľmi zvedavý, ako tam ľudia vôbec budú chodiť a odchádzať, pretože keď som videl, že to má byť na jednom ostrovčeku s jednou trošku ušou prístupovou cestou, tak to díky pekne, keď sa tam natlačí nejakých 50 tisíc ľudí. <laughs> Ale to len tak na okraj. Takže s týmito všetkými investičnými, budúcimi, smelými plánmi si myslím, že Karlo a verím, že bude mať na čom stavať a že Everton pokojne práve s takýmito obrovskými ambiciami a silnými posilami a financiami môže ísť ešte hore. Ale chce to trpezlivosť. Ja myslím, že kapitolu Evertonu môžeme si odčiarknúť, odškrtnúť ako splnenú ďalším zaujímavým ťahom alebo ďalšou zaujímavou zmenou, ktorá sa udiala v anglickej najvyššej súťaži. A o tej sme už v jednom z minulých podcastov čo to hovorili, ale... Ideme si to trošku zhodnotiť. To je zmena u Kohutov z Tottenhamu. Tottenham, ako iste dobre viete, angažoval Jose Muríňa. No, čo povedať po tých úvodných, a už sú to nieko, už je to niekoľko, už je to možno aj nejakých 10 a viac zápasov, ktoré Muríňo sedel na lavičke týmu zo severu Londýna. Ten je stále v hre o pohárové priečky, ale na tú top trojku už mimoriadne stráca. Na čo samozrejme, po tých posledných sezónach o to náročnejší priaznivci Tottenhamu tak to ťažko znášajú, to si povedzme úprimne. Aktuálne to tak vyzerá, takže Tottenham bude rád, ak bude hrať budúcu sezónu Európsku ligu prípadne, ešte bude superiť s Chelsea o štvrté miesto ako poslednú stupenku do ligy majstrov. Čo je Mourinhovi každopádne vyčítané je to, že Tottenham oproti posledným sezónam príliš inkasuje. A to sú skutočne často tak neuveriteľné a nepochopiteľné minely, ktoré obrana robí, až, až, to človek nechápe, až ho občas štípu oči. Niekto môže povedať, je to spôsobené tým, že Mourinho má iný štýl. Niekto môže povedať tým, že, že je to tým, že toto nám nemá k dispozícii svoju brankárskú jednotku už dlhodobo zraneného Uga Orisa. Predsa len Gazaniga má svoje kvality, ale asi to nie je brankár na pozíciu jednotky pre Tottenham s tými najvyššími ambíciami. Každopádne je to asi aj pre samotného Muríňa trošku šok, pretože ten mal vždy založený ten svoj futbal na tom, že vychádzal z tej zabezpečenej defenzívy. To áno, v posledných zápasoch tá jeho zabezpečená defenzíva neprináša až toľko ovocia ako by možno chcel. Dva inkasované góly proti Noriču remíza 2-2 v lige, potom prehra proti Salmentnú vonku 1-0, no a v poslednom kole FA Cupu, ktoré sa hralo v tomto víkende, počas tohto víkendu v nedeľu len remíza na pôde Middleboro 1-1, takže zápas sa aspoň na šťastie prehra čo toto nemu ešte bude opakovať. A zopakujú si ho na svojom novúčičkom krásnom severolondýnskom štadióne. No, Mourinho sa bude musieť trošku viac spolahnúť a obzrieť po ofenzívnych možnostiach, ktorými disponuje jeho tým a ktorými disponujú jeho trénerské schopnosti. Zabezpečená obrana a chcieť ju mať, to je určite fajn, ale e, také kalibre, ktorými disponuje v predných radoch ako veľmi aktívny Harry Winks, čo je síce samozrejme stredopoliar, skôr defenzívny stredopoliar, ale s jeho citom pre hru dopredu a napríklad aj ako muža, ako je Giovanni Lo to sú chlapci, na ktorých sa dá stavať, Ryan sa sa posiela, z Fulhamu, no a tí asi najčastejšie spomínaní Deliali, Christian Eriksen, Hongminson, Lukas Moura, Harry Kane a aby som nezabudol to skompletizovať aj možno Erik Lamela, ktorý má síce veľký potenciál, ale ja si myslím, že ho nikdy poriadne nedokázal naplniť. To sú mená, s ktorými určite jednotlivé týmy môžu pomýšľať na veľmi nebezpečnú ofenzívu a v tomto prípade na to môže pomýšľať tým Tottenhamu a práve Jose Mourinho a musí nájsť ten správny potenciál vo svojich hráčoch. Hovorí sa o tom, že naštartoval Deliho Aliho, ako sa vraví, Pýtal sa ho, že či on je bratom, alebo dvojičko Delio Alio. Na čo mu Ali povedal, nie, toto to, to som ja. Tak Morinho mu odpovedal, OK, tak nehraj ako ten tvoj brat, ale hraj ako ty. No a Ali prakticky hneď zlepšil svoj herný prejav a vraj sa na neho pozera oveľa, oveľa príjemnejšie. Ale, čo je druhá vec... V tých predných radoch to skutočne nie sú nejaké výrazné debakle. Začalo sa to pôsobenie Moríňa tromi víťazstvami v rade, potom prišlo závanie s Manchesterom United, následne víťazstvo 5-0 proti Burnley, už sa zdalo, že je všetko OK. No ale teraz z posledných 6 zápasov, dve víťazstva, dve remízy a dve prehry. A to v boji o možnosť zahrať si Ligu majstrov, potom ako Chelsea váha v posledných týždňoch a Tottenham sa dotiahol len na rozdiel 6 bodov za 4 priečku. To je niečo, čo sa len tak neodpúšťa a treba neprehrávať. Mourinho samozrejme rieši, ako to zlepšiť, ako inak je už o neho zvykom a tak sa spomínajú taktiež veľké transfery, ktoré by mohli prísť už v zime. Spomína sa to, že by chcel paradoxne možno ani nie tak vylepšiť obranu, ktorá by asi bola najviac logická, ale spomínajú sa zmeny v ofenzíve skloňované sú tam mená ako Tomás Lemar z Atletika na krídlo, alebo taktiež sú tam iní hráči, ktorí by mali prevažne posilniť tie ofenzívne posty? No od leta sa najhlasnejšie v rámci tohto nemu hovorilo jednoznačne o Hakimovi z Ješovi z Ajaxu. To áno, to som taktiež registroval, dokonca teraz, nie, tak to, to trošku iný tým. E, ťažko povedať. No, myslím si, že Mourinho určite musí siahnuť do toho kádra. Ešte ak tam s čím sa asi dá počítať, zostane aj pre ďalšiu sezónu a to už tu tiež omielame niekoľký krát. Končí mu tam vlastne Fertonchen, Riksen je na odchode, takže, takže tých odchodov môže byť dosť. Uvidíme, ako to bude ostatne ďalej s týmto futbalistom a s ostatnými. Hlavne ten Eriksen si myslím, že v tejto sezóne mimoriadne chýba, keď si spomeniete, aký on mal v na celú hru Tottenhamu. Proste to neboli góly, on ani možno nebol taký gólový, ale bol to ten klasický playmaker, ktorý mal výborné štandardné situácie, tvoril hru, pripravoval tu tie finálne prihrávky, tú finálnu fázu, z čoho potom vlastne ťažili tie hlavné zbranie, akými bol Son v minulej sezóne, akými boli Harry Kane a tak ďalej. Takže Mourinho určite asi bude mať krušné obdobie. Predsa len už máme za sebou 8 dní z prestupového obdobia. Zatiaľ sa nič veľkého neudialo. Ale čo už sa spomína, tak to je to, že má určite záujem o to, aby toto nám zmenil hostovanie Giovanni Holselsa na trvalý prestup, čo by malo toto nám stať nejakých 27 miliónov eur. No bol by to ťah, ktorý by určite mohol stať za to a toto by sa z neho mohol tešiť. Giovanni Lonsenoso má veľmi silný potenciál, ktorý už preukázal najmä v minulé sezóne v Reale Betis Sevilla, ale no, určite by sa od neho viac očakávalo aj Premier League a najmä aj v drese Argentíny, ktorú nastupuje veľmi často, ale tam sa to veľmi točí, motá a niekedy je Uh, vlastne vyčítané jeho trénerom a mužom, ktorí ho majú na starosti to, že každý od neho chce niečo iné a chudák Loselso sa môže aj roztrhať a skutočne v každom týme pod každým trénerom musí hrať buď na inom poste, alebo na tom istom, ale s úplne, úplne odlišnými povinnosťami a pritom existuje veľké množstvo hráčov, ktorí si idú to svoje, na ktorých nie je robený taký veľký komplikovaný tlak a dokážu naozaj vynikať. Tak uvidíme, aká bude jeho budúcnosť, aký bude jeho osud, každopádne Moriño má dobrý tým na to v dobrej pozícii v tabuľke, aby sa dokázal vyťahnuť ešte vyššie, aby dokázal zabojovať o Ligu majstrov, ale bude to chcieť možno dotiahnuť podpisy zmluv a vyčistiť si hlavu a vedieť o tom, kto odíde, kto neodíde a s kým môžem, nemôžem počítať a podľa toho sa aj správať na prestupovom trhu. A zároveň vlastne si dať do poriadku aj hráčov a ich výkony, aby to všetko bolo naplno, aby uh, myslím si, že v Tottenhame vedeli, kto s kým, kedy a ako sa počíta, aby vedeli, uh, aká je koho pozícia. Pretože niekedy ja najmä v tej zálohe mám pocit, že hráči sa cítia byť na ihrisku aj podľa mňa trošku stratení. Teraz mi tu ešte vyskočilo pár zaujímavostí, ktoré by asi bolo potrebné spomenúť a to je, že sa toto dlhodobo zranil Musa Sisoko, nedávno sa zranil Harry Kane, takže možno aj preto vraj už Mourinho naznačil, že chce dve posily, jednu do obrany, jednu do útoku. Ešte mi tu vyskakujú mená, ktoré vlastne sú tiež pravda, že boli spojované s kohútmi a to je napríklad Wilfried Zaha. Zaujímavosťou je, že potom, čo Zlatan Ibrahimovič prestúpil do milánskeho AC, tak sa hneď začal spomínať, že je s tým veľmi nespokojný a je z toho až taký smutný poliak Krštof Piotek. A tak sa hneď tiež skloňuje, že by mohol odísť. A práve toto nám by vraj od tohto poliaka mohol stať. Jednak kvôli tomu zraneniu Kejna, ktoré kto vie, ako bude dlhé. A jednak Mourinho proste naznačil, že tam po tom, čo Tottenham v lete pustil zadarmo preč Jorenteho, proste nemajú nejakého kvalitného čistokrvného útočníka do zálohy. Tak to proste je. Veci sa hýbu, situácie sa riešia a píše sa o nich, no a čo sa týka Tottenhamu, tam je to všetko ešte veľmi otvorené. Naozaj ten prestupový, to prestupové obdobie momentálne je otvorené ešte len veľmi krátko. Ale priznám sa, ja som očakával, že to bude od úvodu trošku živšie. Zatiaľ sa toho skutočne v Premier League neodohralo veľa na tom prestupovom priestore. A ja pevne verím, že všetci si šetria to najväčšie a najlepšie možno na záver a že sa nám to postupom času pekne rozbehne. Ale Poďme ďalej, čo sa týka Tottenhamu, myslím si, že sme to tak nejako informovali, oboznámili našich poslucháčov s tým, čo sa tam deje a poďme ďalej, poďme k Arsenalu. V Arsenale skončil Luna Emery po sérii zápasov, ktorá bola veľmi nelichotivá, ak spomeniem aj tie jeho stretnutia a ak spomeniem aj stretnutia Freddy Ljungberga a samozrejme aj tie prvé nepodarené zápasy už nového trénera, a to Mikela Artetu, tak... Arsenal zaznamenal sériu 17 zápasov, ktorý ktorých zvíťazil len jeden jediný krát. a od začiatku októbra po troch mesiacoch je to po prvý krát, kedy Arsenal vo všetkých súťažiach, a to teraz konkrétne v Premier League aj FKP, zaznamenal dve víťazstva v rade. Porazil Manchester United v Lige 2-0, porazil Leeds United po inak veľmi náročnom zápase v pondelok 1-0 v FKP a postupuje do 4. kola, kde si zahra proti Bormusu. Ale naozaj uh, Arsenál. zdá sa, že Arteta naštartoval hráčov k lepším výkonom. Zdá sa, že ich vie motivovať k tomu, aby dokázali už vyzvýťaziť a nájsť to dno svojich síl a predviesť na ihrisku absolútne všetko. Ale stále, stále je tam niečo, je tam nejaká tá brzdička, nejaký ten problém, ktorý ich akoby nevedel proste naplno tých hráčov uvoľniť a jeden z prvých rozhovorov práve Mikel tu bolo o tom, že on chce uvoľniť tú doslova ručnú brzdu, tak to povedal svojho týmu a že chce, aby jeho tým hral na maximum hral krásny futbal a hral na víťazstva. Proti Chelsea to ešte nevyšlo, tam hral Arsenal dobre v podstate iba jeden polčas a to nestačí, ale proti United to už bol koncentrovaný výkon na celý zápas, do ničoho extra vyloženého United jeho nepustili a na tom sa vlastne malo stavať, ale Leeds United a FA Cup v prvom polčase jednoznačne lepší tým. Tri spálené tutovky, raz nastrolená konštrukcia brány od útočníka Benforda, Leeds polčase mohol viesť spokojne 2-0, Nakoniec ale Arsenal vstúpil do druhého polčasu, polčasu ako podkropený živou vodou, bol podstatne lepší a zápas už dotiahol do úspešného jednogolového konca. No, v 37 rokoch niektorí hráči ešte kľudne pôsobia aj na tej najvyššej úrovni. To Mikel Arteta, ten už vlastne od roku 2016 aktívnym hráčom nie je. Ja iba podotknem, že za Arsenal odohral cez 100 zápasov. Posledné dve sezóny bol dokonca, alebo jednu, Posledné, áno, dve sezóny bol dokonca kapitán tento Španiel. A anglické médiá zdôrazňujú, že on je ideálnym kandidátom na akési nové top meno na tej manažerskej scéne, na tej oblohe, povedzme, manažerských nových hviezd, pretože jednak, jednak vyrastal alebo hrával pod Vengrom, čo je na pomery Premier League ikona a potom ešte sa učil od Guardiolu, čo viac môžete chcieť. Nedávno som vlastne videl tento týždeň vyjadrenie aj Tomáša Rosického, ktorý povedal, že Arteta už možno posledných 3-4 sezóny, čo ešte hrával ako aktívny hráč, tak on už vtedy vedel, že chce trénovať. On už vtedy robil potrebné kroky, učil sa od Vengra, takže on veľmi dobre mal na mysli to, kam chcú po kariére smerovať jeho ďalšie kroky. Ja osobne, aj keď teda nie som priaznívec Arzenalu, som Artetu vždycky vnímal ako veľkého sympatiáka, hráča, ktorý na ihrisku nechal dušu, a myslím si, že skutočne, ak niekto môže byť tým trénerom, ktorý Arsenal nakopne a neočakávam, že sa to stane z týždňa na týždeň, tak to môže byť práve tento chlapík. Myslím si, že zásadné bude najbližšie letné prestupové obdobie. Teraz v zime to vám asi povie každý odborník, každý manažer sa proste top transfery až na pár výnimiek nedajú robiť, pretože kluby sa proste svojich najdôležitejších hráčov nechcú zbavovať. No, čo dodať, Arteta má proste konexie, vie, ako to v Arzenálii chodí. Myslím si, že na základe toho, že vyrastal v Akadémii Barcelony, že bol pod Guardiolo, Guardiolom a vlastne sa to ukazuje aj v tých zápasoch, ty to určite potvrdíš, tak myslím si, že aj keď on bude mať vlastne zdravý celý káder, tak proste bude uznávať tú filozofiu toho, že budem dávať veľkú šancu a veľký priestor aj mladým hráčom. A čo je ešte dôležité, a to je možno ďalšia téma, ktorú ti rovno takto nadhodím, zatiaľ sa veľmi chváli to, ako tak nejak znovu oživil Mesuta Ezila. Že mu trošku pozmenil úlohu a že hneď ten prínos nemeckého záložníka je vidieť. Ostatne aj Arteta to niekoľkokrát do médií vyhlásil. Ja chcem s Ezilom individuálne pracovať. Chcem ho opäť naštartovať, pretože pre tento klub je mimoriadne dôležitý. Ja som to aj v prenosovej Arsenal TV, ktoré má možnosť komentovať, hovoril v posledných najmä dvoch zápasoch Arsenálu. Arteta hovoril o tom, že naozaj je nadšený z toho prístupu Mesut Ozila a nielen on, a nielen možno samotný jezel, ale aj uh, hráči sa vyjadrovali, že Mesut Ozil zrazu žiaril nadšením a radosťou. Jeho prístup na tréningoch je skutočne neuveriteľný. Aj keď ja si myslím, že v zápase s Lícom United to až tak neukázal a ten mu veľmi nevyšiel, ale je vidieť, je pekné, že je na čom stavať a že je to stále v ňom je a že má záujem o to byť súčasťou tohto klubu a pracovať pre ňo na plné obrátky, hlavne keď má motiváciu a zdá sa, so, že arte to motiváciou naozaj je. Čo sa týka tých mladých hráčov a toho, že by Arteta mohol pracovať s mladými hráčmi, to je všetko pekné, to je všetko fajn. Na druhej strane je nutné podotknúť, že veľkému množstvu mladých hráčov dal priestor práve u Emery. Ja som skôr zvedavý, že komu možno ďalšiemu dá Arteta priestor. Mimochodom vradil sa útočník Edin Ketiach, ktorý bol na hostovaní v Líce. Pre mňa veľmi potentný a potenciálny dobrý útočník do budúcna. 20-ročný mladíček, ktorý má čo ukázať. Spolu s ním už pravidelne v posledných zápasoch nastupoval Reece Nelson. Gabriel Martinelli, 18-ročný brazilčan, posiela z Ituana. To je neskutočný obľúbenec domácich fanúšikov. Už má v pohároch na svojom konte, tuším, 4 zápasoch, 7 gólov alebo nejak mm, takto. Má veľkú produktivitu. Má veľkú produktivitu, ale bolo to v pohároch. Bolo to proste EFL Cup, 2 zápasy, 4 góly v Európskej e, lige e, alebo v FA Cup, tuším. Proste sú to len tie poháre, v Premier League zatiaľ iba jeden gól, ale viac príležitostí dostáva až v poslednom mesiaci, hej. takže tam ani nebolo kedy sa pomaly presadiť a pritom keď dostal príležitosť uh, už lepšiu a väčšiu, bolo to v zápase s VSD. To bolo vlastne to posledné jedno víťazstvo v tej sérii negatívnych 17 zápasov, keď uh, práve Freddy Lundberga jeho zverenci dokázali potešiť. No uvidíme, ako sa to celé vyvinie okolo uh, práve týchto mladíkov a týchto veľmi šikovných hráčov. Je na čom stavať, je tam čo budovať, je ten mix hráčov. Arsenalu podľa mňa teraz v dobrej nálade a v pozitívnej nálade naozaj veľmi zdravý a veľmi dobrý. A myslím si, že ak všetko pôjde tak, ako má a všetko pôjde podľa plánu a podľa predstav, tak by sa tí mladíci mohli od tých najstarších veľmi pekne učiť. Je tam taký dosť ten generačný rozdiel. Máme tam veľa hráčov tých 18 do zhruba tých 23-24 rokov. Potom si dovolím povedať, že je tam väčší skok, ktorý no, vyplňa možno Škodran Mustafi a sedko Lašinac. A potom sú tam už tí skúsenejší cez tých a okolo tých 30-31 ako práve uh, Sokratis, David Luiz uh, a samozrejme aj Pierre Emery ktorý už má 30 na krku, Mesut Özil a Alexander Lacazette síce 28, ale už sa ráta medzi tie ikonické postavy európskeho futbalu. Tam je to zaujímavý mix, ktorý keď naštartuje Arteta, nájde ten správny recept, ako ho naštartovať, tak si myslím, že to môže ešte celé vyzerať naozaj veľmi, veľmi dobre pre Gunners v tých najbližších týždňoch a mesiacoch. Mňa ešte teraz napadli v rýchlosti také asi dva zásadné problémy, ktoré on bude musieť riešiť a to je to, čo trápi a Gunners už dlhodobo a to je proste posilnenie obrany, kde už sme sa o tom tiež x krát bavili, David Lewis, hráči ako Sokratis či Mustafi proste nie sú až tak obľúbení, nie sú tak spoľahliví, takže asi by to chcelo nejaké veľké meno. No ale obľúbený u fanúšikov skôr, myslím, že v šatni, ako v rámci týmu je to tak, tam asi, je ešte fajn. Tam asi áno. Ono, ono tí hráči vystupovali počas posledných týždňov stále ako celkom relatívne pozitívne. No a potom ešte vlastne, teraz ma napadol ďalší mini problém, to je čo bude s Jackom, tam je spomínané, že už vraj mal byť dohodnutý s Hertou. Čaka ostane. To ale... ja som si istý. Tam Mikel Arteta prišiel hneď prvé, čo zrobil medzi ano. prvými vecami. Sadol si za... s Jackom a dal mu jasne najavo. Ty tu budeš, ja s tebou počítam. Ak chceš ich, tak povedz, nie je problém, ale ja ťa chcem tu. Ale kto myslím si, že neostane a už, už to bude chcieť iba mať čo najrychlejšie za sebou, to je Aubameyang. Podľa mňa ho neudržia, ten už je mysľou niekde inde, ten už si splní iba povinnosť dohrať ten pol a potom proste bude chcieť odísť, je mu po budúcej sezóne alebo nejak tak končí zmluva. Aj preto je to o to viac sledované. Obameyang je neustále spojovaný s odchodom do madridského Reálu. Spomína sa, že by ho aj Zidane chcel, alebo teda minimálne Reál by ho chcel. No a Obameyang, ten je z toho vraj celý bez seba. A teraz mi to presne ukazuješ, takže je to pravda. Vlastne po budúcej sezóne by mu končila zmluva, takže a Garzenal nechce aby mu odišiel ďalší útočník, ako to už bolo v histórii niekoľkokrát tradíciou, stačí spomenúť Adebajora, Fan Persio, tak proste budú musieť asi v lete tohto nespokojného Gabončana predať. No, vlastne ty si začal tým, že ak nebudú chcieť, aby im odišiel tento útočník, no, no budú musieť chcieť, lebo, lebo ja si myslím, že naozaj Obayangova budúcnosť je už nezadržateľná v spojitosti s Arsenalom a proste oni rozdeli a pôjde preč. No, uvidíme kam, s kým, za koľko, kedy. Necháme sa prekvapiť. Každopádne v 30 rokoch, o, v lete už 31-ročný útočník si myslím, že no, už bude veľmi výrazne pomýšľať na veľké úspechy, na tituly, na možno finále Ligi majstrov a bude chcieť byť niekde, kde mu tieto priania a sny vedia splniť a pri všetkej úcte v posledných sezónach to Arsenál rozhodne nie je. A už ani ten sen o FA Cup, ktorý najčastejšie získaval, možno sa nemusí naplniť, uvidíme. Samozrejme je tam porazenie Lícu, v ďalšom kole Bormuz, ale No, ešte je tam Európska liga, kde by... No, vidíš, na to som vlastne zabudol. Hmm. OK, tak to by možno šlo, ale povedz obamejangovi kámo, no. ty za tvoje peniaze sľubujem ti Európsku ligu. Minulý no po... rok si prehral finále, teraz ho vyhráme. No pozor, ale ak by ju vyhrali tento rok, tak je tam Liga majstrov. Liga majstrov, OK, <laughs> fajn, ale stále je to Arsenal a jeho, jeho sila v Lige majstrov si myslím, že je predsa len obmedzená, ak teraz a v lete v podaní Artetu a vedenia klubu nepríde nejaká silná finančná inekcia, ktorá by inak mala prísť, také tu sú informácie zo zákulisia, a ktorá trošku nevskriesi tento, tento klub a vlastne svoj káder. Ešte asi než uzatvoríme aj túto časť, tak ja som si tu našiel, a to je tiež vždy veľká výhoda pri manažérovi, že vlastne Arteta dokáže hovoriť španielsky, anglicky, francúzsky, taliansky, portugalsky, takže môžete prísť akejkoľvek to ligy a Arteta si s vami pohovorí v rodnej reči. A toľko asi Arsenál a poďme ďalej. Trošku nižšie v tej hierarchii, ale tabuľke celej Premier League. Dostaneme sa k týmu, ktorý boje o holé prežitie. No a aj preto, aj tam prišla zmena celkom zaujímavá, keď lavičku no, Watfordu, ktorý tak nejak balancoval nad tým posledným, predposledným miestom, kde ostatne stále je, usadol nevždy všetkými obľúbený Nigel Pearson. Nigel Pearson, chlapík, ktorý pôsobil asi najväčšie meno za posledné roky si urobil v Lestri ešte v dobe pred nástupom Claudia Ranieriho. Tedy z toho bolo veľké halo, že vlastne Pearson zachránil Lester, ktorý bol na odstrel a zrazu prišiel Claudio Ranieri a vyhral s Lestrom titul, a že ho proste tak povediac vyhodili bez toho, aby mu nejak poďakovali za to, čo pre klubu robil. On z toho bol tiež taký nejaký, ako sa v Česku hovorí, boli tam kyselé hrozny medzi týmito dvoma subjektmi, vyjadroval sa do médií nepekne na adresu Lestru, no ale je späť a je späť vo veľkom štýle, pretože keď sa pozrieme na bilanciu Watfordu z posledných piatich zápasov, tri víťazstva, jedna remíza a okamžite sa tento tím, ktorý a teraz ma možno poupravíš, ale myslím, že sa nemýlim, sídli v Londýne taktiež. No, to hovorí každý. Ono, minule sme tu mali v štúdiu jednu takú debatku medzi tým, že Watford to je vlastne Londýn, veď tam chodia aj vlaky, chodí tam aj metro. No nie je. Proste je to hneď vedľa susediace mesto, ale proste Watford nie je Londýn. Respektíve aspoň ja to takto vnímam. Ak to nie je pravda, ak ste tam niekto priamo a vnímate to inak, prosím, dajte mi vedieť a poinformujte ma, ale ja jednoznačne a aj Uh, istý Londýňčan, ktorého sme mali v Watforde možnosť bývať, ma informoval o tom, že proste Watford to nie je Londýn. Dobre, tak toľko krátke zemepisné geografické okienko. K čomu som sa ale chcel ešte dostať, uh, nielen teda zlepšené výsledky, ale uh, Watford pri pohľade na tabulku je napriek tým trom víťazstvám vlastne týmom s najmenším počtom výťazťov iba 4 za 21 zápasov a pre nás osobne bolo asi veľmi potešujúce, keď to prvé prišlo práve doma nad Manchester United 2-0, tam sa to celé tak nejak rozbehlo ale čo je taktiež veľmi neobvyklé na týmy z takejto top ligy, to je ten pohľad na skóre. 17 strelených gólov, to je teda poriadna mizéria, ešte keď zvážite tie posledné rezultáty. No a tým posledným bodom, ešte predám slovo, je to, čo som si ja veľmi povšimol. A to sú mimoriadne zlepšené výkony jedného konkrétneho hráča, ktorý pod Nigelom Pearsonom má očividne e, jednak dôveru a jednak mu ju teda parádne spláca a to je Ismail Asar, ktorý keď sa tak dívam v rýchlosti, už tu mám druhý, myslím si, že bude možno ešte aj tretí. Tri goly. No, dva plus jedna, minimálne. No tak tri goly za túto sezónu. to určite no. v Premier League. K tomu ho pekne, respektíve on začal pekne naháňať a Gerarda Delofela, ktorý bol prakticky jediným mužom, ktorý sa ešte ako tak dokázal presadzovať do sieti súperov. No a... Chlapík, na ktorého sa veľmi spoliehali a ktorý podľa mňa v tejto sezóne trošku sklamal, to je Trojdíny. Ten sa už viac vo svojom solidne vyspelom veku 31 rokov začína naťahovať byť a inkasovať žlté karty, ako strieľať góly a spoliehať sa na ofenzívu. Predsa len Trojdíny. Ja nehovorím, že je to Cristiano Ronaldovo ktorý by sípal každú sezónu 10 až 12 gólov, ale je to stálica, je to meno, pri ktorom keď ste ho počuli, určite ste zaregistrovali, že proste tam boli sezóny, kedy ako tak zahviezdil, ako tak proste dokázal nastrieľať nejaký ten dvojciferný počet gólov a ťahal ten svoj tým, ťahal svojich spoluhráčov napred. V tejto sezóne ho samozrejme zastavila v rozmedzi augusta a septembra najprv choroba a potom vážnejšie zranenie kolena. Ale aj tak tam sa to dalo určite zahrať aj od tohto hráča lepšie. Poslednej, v posledných dňoch už je v základnej zostave späť, dal 3 góly v 2, 4, 6, 7, 8 zápasoch, čo už vyzerá podstatne lepšie. ale vlastne v kuloároch sa omielalo aj to, že vlastne ten jeho po ihrisku, ten jeho herný prejav nebol práve úplne najpresvedčivejší, ale teraz keď už je späť a už sa rozstrieľal, už by to mohlo byť snať aj o niečo lepšie. Samozrejme k tomu k tým, k žltým kartám a k tým bilanciám pridatávam ešte aj ten zvyšok ostatnej minulej sezóny 2018-2019. No a čo dodať? Tento tým, Watford, v minulom ročníku a v niektorých tých ďalších sezónach patril možno medzi čiernych koní, ktorý, ako často hovoríme, bohatým bral a chudobným dával. Do tejto roli sa napríklad teraz pasuje napríklad Wolverhampton, ktorý sa vyťahol veľmi vysoko a presne týmto tímom, ktorý najlepšiu šestku oberá a potom doma s nejakým tým. napríklad aj Watfordom práve v poslednom kole, aj keď vonku prehrá 2-1. Takže naozaj Watford... Ja som aj celkom rád, že sa naštartoval v porovnaní s tými poslednými sezónami je to tým, ktorý ja dúfam, že ešte zabojuje. Ja nie som veľmi rád, ak v lige je nejaký fackovací pának na poslednom mieste, ktorý má 5-6 bodov. Teraz sa z, vlastne z Noriču stáva trošku ten fackovací pának, ktorý v posledných týždňoch nevie zvýťaziť. No a je to aj napriek tomu, že ak sa nemilím, tak tému Puky dokázal v posledných dňoch ešte streliť nejaký ten golík, alebo na ňo prihrať. No ale Watford, Nigel som prišiel, dal si hráčov do laty a do poriadku. 5 posledných zápasov, všetky bez prehry. Začal prehrou proti Liverpoolu 2-0 a už vraj aj tá prehra bola taká, že sa na ňu dalo celkom pozerať, že Watford síce rov, rozhodne proti Liverpoolu vonku nevynikal, ale bol to výkon, ktorý mal hlavu a petu a o niečo sa tam hráči snažili. Tak e to, čo sa snažili, sa preukázal v posledných týždňoch. A ako som už hovoril, od Manchester United po Watford rozdiel len 12 bodov po predposledné miesto. A razom je Watford späť v hre. Razom je späť v hre, ako presne si hovoril, ja myslím, že aj pre oko hlavne nestraného fanúšika alebo toho, ktorý má rád anglickú Premier League, tak je to dôležité, aby sa aj o tú záchranu, nielen o tie pohárové priečky, bojovalo až do samotného záveru. Pridáva to samozrejme celej súťaži tú atraktivitu a zatiaľ to tak vyzerá, že tento ročník by mohol byť tým, ktorý bude opäť mimoriadne napínavý až do záverečných kôl. Neviem, či ešte máš niečo k Watfordu, ja teda asi ani nie. Čo sa týka najbližších zápasov, Watford to tam strieda. Má tam silnejší súber, slabší súper, silnejší, slabší. Najbližšie Bormus, potom o niekoľko týždňov dvojica stretnutí Manchester United-Liverpool, potom tesne pred koncom sezóny je tam nasekaný Newcastle-Norwich a, a takto. Proste tá, tá fazóna Watfordu môže byť striedavá, ale uh, myslím si, že ten boj o záchranu bude ešte veľmi tuj. No a môžeme asi prejsť na posledný bod tohoto dielu, ktorý sme si tu poznačili ako možné téma na rozobratie a to je ďalší, tentokrát už skutočne londýnsky tým, kladivári z Hamu, ktorí a to sme tiež už tak nejak naznačovali už v minulosti, proste sa od nich očakáva o mnoho viac, o mnoho viac Obzvlášť na to ako hlavne v každom prestupovom letnom období nakupujú Stačí sa pozrieť aj na to posledné mená ako Pablo Fornals alebo Sebastian Aller. Minimálne títo dvaja mali priniesť dostatok kvality na to, aby sa väzden pohyboval niekde inde, kde aktuálne figuruje po 20 odohratých zápasoch a to na 16. mieste. Kladivári, ja veľmi nečakám, že príde zlepšenie. Osobne si myslím, že skončia niekde okolo 12. najlepšie 12. miesta budú radi, ak nebudú bojovať o záchranu. A to je zase pre mňa tým, o ktorý ja by som v lige nerád prišiel. Na čo doplácajú a vlastne k tomu dojdeme až asi postupne, čo je hlavné a čo chceme povedať. Na lavičku usadol David Moes, chlapík, ktorého vlastne nedávno vyhodili a nasledoval po ňom, áno, v máji 2018 a nasledoval po ňom príchod. Manuela Pellegriniho, no ale ten proste nenaplnil očakávania a bol odvolaný na konci kalendárneho roka a spôsobilo to dosť veľké halo, pretože <laughs> angažovať po tom, čo ho vyhodíte, zase toho istého manažéra. To sa vlastne presne nevyplatilo Watfordu, ktorý tento ťah urobil s posledným predchádzajúcim manažérom a teraz si v rýchlosti nespomenieme na to meno. E chlapi, ktorý vlastne nahrádzal a striedal Marka Silvu a ktorý vlastne e, bol nahradený Nigelom a Pearsonom. Ale teraz to nenájdeme. Teraz to nenájdeme ani Marokom. za nič. E, Kike Flores Sanchez? Javi Gracia. A potom áno, Kike Sanchez Flores, presne tak. Presne tak. Takže... Takže ten istý ťah urobili aj kladivári z Vezdemu. Ale, ale Chavio ja som riešil v jednom z uh, tých našich špeciálov o voľných tréneroch a Javi Gracia práve, že je trénerom Watfordu, ktorý má jedné ešte z tých lepších čísel proti tým všetkým ostatným. Takže tam u ňoho, ja si myslím, že to nie je no. až problém. Skôr Flores Sanchez, ten už bol taký, že akoby vyšťavený z tých posledných mesiacov a týždňov. No presne to som chcel ešte teraz dodať, ako sa na to díváš. Ono už to odvolanie Chavio Graciu skôr spôsobilo halo a rozruch, pretože to niektorých prekvapilo, že nedostal až taký priestor. Tie výsledky síce neboli úplne ideálne, ale ani najhoršie. No a to, že ho nahradil chlapík, ktorého vlastne nahradil samotný Gracia, on sa to neprinieslo Watfordu nič, ale poďme k West Hamu. Tam teda prichádza David Moyes, chlapík, ktorý od, vlastne, odkedy skončil Evertonia a prešiel do Manchester United, tak nespôsobil nič. Nič, čo by stálo za zmienku. Skúšal to v španielskom reále Sosieda San Sebastián, skúšal to v Sunderlande, s ktorým, ktorý nezachránil. Skúša to teraz po druhýkrát v West No, na jednej strane ja si myslím, že v Manchesteri mohol pokojne dostať trošku väčší priestor. O tom sa hovorilo nahlas aj po konci jeho pôsobenia a viacero aj odborníkov sa vyjadruje, že tam proste boli muži, ktorí robili čo mohli a po, najmä po konci pôsobenia Joseho Moríňa sa ukazuje v akých, no sorry, sračkách proste Manchester je a ako na tom je a teraz keď je tam proste trochu menej skúsený pán na to Ole Gunnar Solskjaer, tak sa vlastne ukazuje ako, aký veľký problém môže byť manažovať Manchester a hovorili sme o tom, že Mourinho povedal, že skončí druhý v tej uh, pred sezóne bolo pre neho jedným z tých najväčších úspechov, ktoré zažilo svojej kariére a že to pokojne môže byť pravda. No a že tam mohol dostať teda tento muž uh, David Moyes viac priestoru. Ale k tomu sa už uh, nikto nemôže vrácať. Real Sociedad, mm, Určite nie jagavé a žiarivé fantastické majstrovské pôsobenie tohto muža. Na druhej strane si myslím, že boli obdobia, kedy na, počas pôsobenia na lavičke Real Sociedad on bol občas aj trošku pochválený tým, ako e, si na ňom počína a ako, aké vlastne výkony predvádzajú jeho zverenci. Ono v podstate na začiatku, keď do tohto týmu prišiel, tam mal výbornú sériu prvých 13 zápasov, len dve prehry. Síce iba tri víťazstva, ale stále. Kedy si môže Real Sociedad povedať, že v 13 zápasoch sme prehrali iba trikrát? Teda dvakrát, pardon. To nebýva tak často. Aj keď tento ročník im vychádza výborne. Naozaj tam mu už zlomila, zlomil ves začiatok sezóny 2015. 5 duelov, len jedno víťazstvo, 4-0 v Levante a 4 prehry a dokonca Proste David Moyes už vtedy tam musel skončiť, aj keď taktiež sa opäť hovorilo o tom, že mohol dostať viac času sezóna, sa nezačala až tak katastrofálne pre Real Sociedad. A ja ho nechcem ospravedlňovať, ale chcem to iba trošku vysvetliť, aby sa ľudia pozreli na to aj trošku druhým okom. Sunderland, pôsobenie pro Real Sociedad, Sunderland veľmi dobre vieme, ako na tom je a kde je. To však je, ho aktuálne chcú aj predať. To bol, klub, to bol klub prešpikovaný problémami až úplne do dna, do základov, ktoré sa nachádzajú niekde pod zemou a možno ešte lepšie. No a vezdem. tým, ktorý s som či bez moje sa, ja si myslím, že proste sa trápi a trápi sa vo veľkom a je to, kto to tam trénuje ak to tam je. Práve vezdem sa stal podľa mňa jedným z tých takých prvých výraznejších a významnejších prvých klubov, ktorý sa nevie vyhrábať vyššie do tej aspoň hornej polovice tabuľky a už je to niekoľko naozaj rokov aj pred koncom Wengera v Arsenále, aj pred koncom uh, Sir Alexa Fergusona v Manchester United, kedy West Ham už mal problémy, bol na tých nižších priečkách a dosť regulérne s istotou periodicitou sa tam proste vracia. West Ham, presne ako hovorí, že to u neho dlhodobé, tie ambície sú vždy na to, aby skončil minimálne v hornej polovici tabuľky, ale Proste to nejde. Ja mám občas trošku pocit, že väzdemu chýba nejaká herná tvár, že príde každý manažér a snaží sa to tam prekopať a než si hráči na to vôbec zvyknú, tak je zase odvolaný. Chýba mi možno aj moderný štýl futbalu od tohoto týmu, pritom tí hráči na to tam sú. Práve futbalisti ako Fornaus, ktorý prišiel v lete, Felipe Anderson, alebo ďalší... Lanzini, to sú všetko hráči, ktorí by to mali tiahnuť. Je tam dlhoročný kapitán Mark Noble, sú tam talenti ako Declan Rice, takže je tam mix toho talentu, je tam mix toho tej kreativity a všetkého. Možno nie je vždy najlepší je zvolený prestupový, prestupový, spôsob a posilnenia tohto týmu. Kedy tiež nie vždy, keď vidím, koho kupujú, som z toho nejaký odvarený. No a trošku ešte, keby som mal osobne hodnotiť tú hru West Hamu, a to práve na čo narážam, že mi tam chýba možno nejaká, nejaký modernejší prvok využívanie tých kreatívnejších futbalistov, tak mi to občas v posledných mesiacoch pripomína starý stovk. Proste taký starý anglický futbal, bez nejakej výraznejšej kreativity, bez nejakého výraznejšieho nátlakového pressingu. Je to proste o tom dostať tú loptu za každú cenu do tej brány, aj keď fanúšikovia si ten futbal asi veľmi neužívajú ani tie výsledky. Uvidíme, čo zmení Moses, Predsa len stále je na lavičke iba krátko. Stále to nie je ešte také zlé s Hamom, aj keď zase na predposledné miesto majú náskok tri body, ale majú zápas k dobru. Uvidíme. Uvidíme, tá sezóna sa dá ešte zachrániť, ale bude záležať, ako to celé vedenie v čele s novým manažerom vezme. Takéto sú tie aktuálne situácie a diania okolo klubov, ktoré toho trošku viac pomenili v posledných týždňoch, či už je to Everton, Tottenham, Arsenal, Watford alebo aj West Ham United. Dnes sme sa teda nevenovali len tým najväčším gigantom a najväčším favoritom na tituly a na európske súťaže, ale zabrdli sme do anglické Premier League aj trošku z inej strany, trošku z iných tímov a z iného uhla pohľadu. Ja pevne verím, že ste si tento uhol pohľadu užili a že si ho vypočujete znovu aj na budúce. Pre dnešok vám ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť, ďakujeme za každý komentárik, like, za každú jednu správu, ktoré nám posielate najčastejšie cez Instagramy. A Určite neváhajte nám dať aj svoje pripomienky, odporúčania a možno aj návrhy na nové témy. Nie, že by my sme nič nové vymysleť nevedeli, ale určite by sme sa chceli venovať niečomu, čo zaujíma práve vás a práve teba, jedného konkrétneho, ktorý chceš o niečom počuť náš podcast, tak nám o tom daj vedieť a my budeme určite radi.